Ja tu vedľa seba vítam Tomáša Hornička, si vedúci oddelenie IT architektúry vo VUBčke. Už by mal ísť. Raz, dva, tri. Super. Áno. Vítaj u nás, sadni si. Dobrý večer. Dobrý večer. Vedúci IT oddelenie je asi teraz šupa, však taká je doba, všetko sa už rieši cez počítače, kto už by chodil na pobočku, už len asi Petra Polnišová tam chodí dneska a už je tu tam málo kedy vydať. Takže pribúda ti roboty, hej, predpokladám, že... Mám pocit, že odbúdanie nezačalo. A áno, je asi viacej, než bolo včera, než bolo predvčerom. Čo máš na starosti ako vedúci oddelenia IT architektúry? Je to akože ty si najvyššia, alebo IT architektúry, čiže asi nad tebou je ešte nejaký celkový ITčkár? V podstate ja som najnižší. Čo si? Najnižšie. Najnižšie. Podo mnou už sú iba tí chalani, ktorí to chudáci musia všetko fyzicky vykonovať. Už to je nechutné. Dobre, čo znamená šéf IT architektúry? Znamená to, že mám pod sebou tým chalanov, ktorí zodpovedajú za to, že navrhujú, akým spôsobom majú fungovať bankové systémy. To znamená to, že môžete zaplatiť kartou, že si viete vyberať peniaze z bankomatu, že sa viete prihlásiť na internet banking, cez mobil. Oni to navrhnú, posunú to potom ďalej do vývojového oddelenia, ktoré to naprogramuje a potom sa to spustí. Čiže oni sú takým tým mozgom toho, ako to má fungovať. Super, takže vy to vlastne navrhnete, ale ešte to teda potom niekto iný, to nejak ako samozrejme tie jednotlivé veci. Aj také som mariny, že príde mi SMS, keď mi niekto pošlo peniaze až po tiaľ. Presne, aj také som mariny a z okolností tá SMS od toho času, keď ti niekto tie peniaze pošle, kým ti príde, prejde asi cez 15 systémov. Je to dosť rýchlo. Nie som síce u vás, ale tá SMS-ka vie prísť za 1, 2, 3 sekundy niekedy. Áno, niekedy mám dokonca pocit, že je rýchlejšie ako tie peniaze, ktoré prázu z bankomatu. A vy ste ešte, viem, že pripojený s Tatrabankou ešte na Viamo, čiže ešte problém na vyššie jeden, hej? Áno, ale to je taký príjemný problém, lebo však tie Viamo platby sú pomerne jednoduché. Čiže to je také, že sa to, a to sa klíruje nejak raz za deň, alebo tak nejak, alebo keďže to medzi tými to pomerne. Priznám sa, neviem. Nevieš, dobre, to je krásne. Krásna nevedomosť. O čom sa dnes budeme baviť? Ja tu mám popisku Open Banking. Čo som z toho pochopil je, že legislatíva Payment Services Direction, že nejak Európska únia skrátka odsúhlasila nejakú novú legislatívu, urobila nejaké rozhodnutie, podobne ako teda vyšlo to predpokladom niekde z okolia toho, že tých ľudí, ktorí zrušili roaming a proste dávajú nám nejak z vrchu nejaké také akože veci, ktoré by mali vylepšiť život klientom, a sú to väčšinou veci ako napríklad ten roaming, ktoré tie firmy samotné neurobia. Proste, že neviem si predstaviť tú situáciu, kde si operátori povedia, že viete čo, zrušme tým ľuďom roaming, lebo prejšie obecné dobro. Takže predpokladám, že to je niečo takéto. Je to niečo podobné. Z hodou okolností ja som predtým pracoval u telekomunikačného operátora, takže viem presne, o čom hovoríš. Čo sa týka open bankingu, tak ten ako pojem vznikol niekde zhruba v roku 2015 a jeho primárnym cieľom bolo zvýšenie bezpečnosti klientov a urýchlenie inovácií vo finančnom sektore. Zjednodušene povedané, do tej doby, alebo teda do doby tohto roku, 13. januára, kedy to bolo spustené, veľa firiem fungovalo tak, že vyžiadali si od klienta jeho prihlasovacie údaje do internet bankingu pri nejakej platbe a tá firma alebo ten agregátor účtov urobil to, že sa prihlásil pod klientom do internet bankingu, zadal platobný príkaz, platba sa vykonala. Samozrejme tým, že tie spoločnosti mali tie prihlasovacie údaje klientov, tak v prípade zneužitia mohli narobiť veľkú neplachu. Toto všetko malo riešiť práve tá regulácia, ten open banking, ktorej primárnym cieľom je to, aby banky vystavili nejaké API, nejaké rozhrania, prostredníctvom ktorých bude možné zadávať či už platobné príkazy, alebo zisťovať si informácie o účtoch klienta. Tešíš sa z toho? Je to super? Áno, ja sa z toho teším, lebo ja tým, že pochádzam z open sourceového sveta, že v minulosti som sa zaujímal o Linux a otvorené technológie a takéto veci, pre mňa použitie API je niečo, čo nám umožní budúcnosť, čo nám spojí ten svet, pretože tá doba, keď boli nejaké sila, keď boli povedzme telekomunikační operátori samostatní, finančný sektor, banky samostatné, poisťovne samostatné, nejaké iné spoločnosti samostatné, to už teraz nestačí.
na to, aby tie firmy mohli ďalej profitovať a ďalej fungovať v existujúcom svete a v budúcnosti, potrebujú sa spájať. Spôsob, ako sa môžu spájať, je prostredníctvom API. Čiže ja API ako produkt vítam, rozhodne. Dobre, tak nám povedz teda, o čom to je a na čo to je dobre. Teda, čo povedala Európska únia, čo treba urobiť a čo to prinesie mne ako klientovi, že prečo budem šťastnejší? Európska únia viac menej povedala, že banky teda musia sprístupniť nejaké dva typy služieb. Ten prvý typ služieb sú tzv. Platobné inicializačné služby, kde musia vystaviť API prostredníctvom ktorých je možné zadávať platobné príkazy. Čiže môžeme si predstaviť, že na e-shope teraz máme ikonku VUB e-platby, namiesto toho potom je ikonka ďalšie banky, klient si vyberie banku, ktorú má, zadá platbu, platba sa sprocesuje. Využitie tohto API umožní to, že bude tam jedno tlačítko zaplatiť a na to klient klikne a platba sa vykoná prostredníctvom API v tej banke, v ktorej on má účet. Samozrejme, nejde to bez jeho prítomnosti, on tú platbu musí autorizovať. Čiže je tam nejaký ďalší stupeň bezpečnosti, ktorý mu má pomôcť. Čiže to teoreticky tým bankám pomôže aj klientom to sprehľadne, lebo však ja, ak teda ja si kliknem na to tlačítko, síce idem do svojej banky vždy, ktorú už poznám, dajme tomu, ale zase je to jednak pre tie e-shopy je to obrovské ušetrenie a zhodovnosti mám e-shop a keď som zistil, že teda môžem si vybrať, že 6 z týchto bank si tam pridrpkať a ešte si tam dať zvlášť platbu kreditnou kartou a ešte PayPal, tak keby mi niekto povedal, že nemusíš mať a môžeš mať jedno tlačítko namiesto 7 a chlapcovi programátorovi stačí povedať, že je toto, lebo videl som, aké je to integrovať len jednu z týchto vecí a každá banka to má úplne inak, alebo teda o dosť inak a celý ten proces je iný. Takže je to akože mega zjednodušenie pre nejaké implementáciu a spúšťanie nových webshopov, e-shopov a samozrejme aj pre úplne blbých ľudí, ktorí si to chcú spustiť na niečom, kde si hotové riešenie a kde už si potom len vyplním svoje údaje. Nie len pre e-shopy, ale takisto aj pre klientov to môže byť pomerne jednoduchšie, lebo ja v hlave nosím také možno trošku use case z vesmíru, že príklad, mám doma nejaký Amazon Echo, nejaký prístroj, cez ktorý si chcem niečo objednať. Momentálne také niečo není možné, pretože potrebujem nejaký internetový browser, cez ktorý tú platbu zadám, prípadne potrebujem nejakú NFC technológiu, kde sa mi to z tej karty strhne. V prípade využitia API, bez toho, aby to konkrétne zariadenie, ktoré bude objednávať, ktoré bude platiť, malo obrazovku, viem objednávať. Ďalším use caseom môže byť, mám účty v troch bankách, na každom účte mám 10 000, idem si kúpiť auto, ktoré stojí 20 000, nemusím robiť transfery medzi bankami alebo vyberanie peňazí, zadám jeden platobný príkaz, tam sa na pozadí sa mi zorchestrujú tie jednotlivé banky a vlastne tá platba v hodnote 20 000 odíde z toho účtu. Toto bude robiť kto? To bude robiť nejaká tretia firma, do ktorej ja vyplním všetky tie svoje údaje, on ich bude bezpečne skladovať a prihlási sa za mňa do tých bank? A toto urobí tá tretia strana. Je pravda, že to nemôže byť hociaká tretia strana. Táto strana musí mať licenciu buď Národnej banky Slovenska alebo inej bankovej autority v inej krajine. Získanie tejto licencie môže byť pomerne náročné, ale rovnako to môže byť banka. Môže to byť banka, ktorá neberie PSD2 ako hrozbu, ale berie ju ako príležitosť. No a to som sa chcel dostať práve, takže to budete pravdepodobne vy, keď to otváraš túto tému? Chceli by sme. Výbor, mne sa páči, no neodpustím sa, mi páči, že ste zobrali tú príležitosť. Minule som niekde na diskusii sa proste niekto riešil, všeobecná Eurobanka tam veľmi tak akože trešovala proste niekoho a tak mi tam napísal, že to mi hovoríte vy, čo si hovoríte, že Všeobecná úverová banka, čo to je, že Všeobecná úverová banka? Keď si uvedomí, že VUB, tam už v tej skratke máte to slovo banka, ale verím, že teraz pôjdete do budúcnosti. Dostal som nepochopený dneska, ale proste, že verím, že pôjdete do budúcnosti, že vy to beriete ako výzvu. A čo to znamená, že to beriete ako výzvu? Lebo akože chápem v tom zmysle, že môžeš si povedať, že tak toto nás donútili urobiť, tak spravíme to AMPI a že tak nekáže hovoriť, no tak ne. Zase programátorské hodiny navyše a keby len programátorské hodiny, ale tie technológie, na ktorých to je postavené, sú tiež riadne masné. Aj dokúpiť musíš? Musíme aj dokúpiť, čiže čo s tými nákladmi, ako môžeš ich odpísať, alebo ich môžeš využiť. Aha. My ich chceme využiť a chceme ich využiť nielen v rámci PSD2 ako legislatívy, ale chceme ich využiť aj povedzme ako služby pre
pre klientov, ktorí nie sú PSD2. Samozrejme, tam už by to nebolo zadarmo. Dobre, ako to budete využívať? Čo idete na tom robiť? Chcete vybiť ten spracovateľ plade pre všetky banky? Alebo... Máme viacero iniciatív, ktoré máme rozbehnuté. O konkrétnych sa nebudem vyjadrovať, ale jednoducho tých use case-ov je veľa. My sme sa zatiaľ bavili iba o tej prvej službe, ktorá je o tom, že zadávanie platobných príkazov. Ale je tam ešte druhá služba, ktorá zase sprístupňuje informácie o klientských účtoch, o aktuálnych zostatkoch, o histórii transakcií. Opäť informácia, ktorá môže byť využitá, typický príklad, mám účty vo viacerých bankách, mám jeden perfektný namakaný internet banking, do ktorého si tie účty namapujem a mám komplexný pohľad na jednotlivé financie. Iným spôsobom môže byť to, že tú transakčnú históriu, povedzme, využijem na zistenie správania klienta. Hej, čiže ak tam budem vidieť, že každý mesiac máš transakciu permanentku do fitka, tak asi je to informácia, ktorá by mohla byť pre poisťovňu zaujímavá, že pravdepodobne teda často športuješ a opäť, je to niečo, na čom sa dá zarábať. Počkaj, to znamená, ja počkaj, že kto to bude komu predávať, to je však, ja to nedám poisťovni sám od seba prísť do internet bankingu. Práve to je to, že ty nemusíš dávať ten prístup do internet bankingu, ty každý... Je to niečo ako, že ten ultimátny user case bude niečo ako keď sa s Facebookom prihlasujem do inej služby a teda, že túto poisťovne si od vás pýta históriu transakcií z banky, chcete jej to poskytnúť a ty len ťukneš a oni teoreticky ti poisťovňa za to môže dať, že dáme vám zľavu na poistom, keď nám ukážete tieto údaje a ešte ďalšie zľavu, keď tam zistíme niečo pre nás pozitívne. Presne si to trafil. Toto je ten use case a toto je ten spôsob, akým to funguje. To znamená, každú tú transakciu klient musí potvrdiť. Čiže nemôže sa to stať bez neho. Za tou legislatívou sú aj nejaké pravidlá, ktoré hovoria o tom, že musíme sledovať podozrivé konanie a takéto konanie musíme hlásiť. Toto vyzerá celkom akože na bezpečnostný šit sa tam dá celkom z toho urobiť, že poskytovať zrazu toľkýmto veľa rôznym inštitúciám cez nejaké API, nie každého nápadne odškrtnúť, že nedovoliť robiť transakcie, nie, tam bude asi podľa mňa dosť rizikové dve veci, to defaultné nastavenie toho API, ktoré ty dostaneš, že ako to bude, že či to bude, že musím si niečo odškrtnúť, alebo všetko bude zaškrtnuté, alebo si musím niečo zaškrtnúť. A druhá je samotné to akože fungovanie, alebo ani nemožno toho API, ktoré verím, že v tom úvodnom niekto sa to bude snažiť ošetriť, ale v tej implementácii tam sa nemôže stať. Čiže dajme si tieto dve veci, že čo sa, ako to bude nastavené dopredu a aké sú tie bezpečnostné rizika? Dopredu záleží na každej banke, ako si to nastaví. My to napríklad máme nastavené tak, že klient musí autorizovať každú transakciu. Európska, z pohľadu bezpečnosti, ako vravíš, môže to... Každú transakciu, aj myslíš, že každé volanie na informácie, dajme tomu? Áno. Áno. Každé volanie, z pohľadu bezpečnosti, to naozaj môže byť čip. A Európska únia práve teraz, včera alebo predvčerom, publikovala niečo, čo sa volá, že regulačné technické štandardy, ktoré majú upresňovať, ako tá komunikácia má fungovať. Problém je, že to není ani technický, ani štandard. A napríklad tú vec, ktorú to malo pôvodne ošetriť, že aby tie tretie strany pýtali tvoje heslo do internet bankingu, tak tieto regulačné štandardy prikazujú, že to máš tým tretím stranám umožniť. Takže vlastne čo? Tak teraz si povedal, že aké to je super, že budeme mať API a nebudeme musieť pýtať heslo a teraz ho budeme pýtať aj tak? Môže ho pýtať, nemusí ho pýtať. Poskytujeme možnosti tak, aby ho nepýtala. Musíme poskytnúť možnosti tak, aby ho pýtala a je potom teda na klientoch a na tom, aby klienti boli dostatočne znali toho, že ak si odo mňa nejaká tretia stránka, o ktorej neviem, vypýta heslo do internet bankingu, tak nie je pre mňa veľmi dôveryhodná. Jasné. Čo to znamená možno pre vás teda? Už sme spomínali, že budete musieť hardware kupovať, budete musieť niečo programovať. Čo to znamená pre vás ako interne výzva? Pre nás ako interne výzva bolo najmä to, že tá legislatíva sa tak často aktualizovala, tak často updateovala, že spúšťali sme 13. januára a myslím, že posledná informácia, ktorá čiastočne zmenila to zadanie, prišla asi 22. decembra. Jasné. Čiže je to spustené? Čiže teraz už akože môžeme čakať, že tie služby sa začnú zjavovať? Je to spustené, môžu sa zjavovať.
Momentálne je také nejaké prechodné obdobie, kým nezačnú platiť tie štandardy. To znamená, na Slovensku, pokiaľ viem, ešte okrem bank nie je spoločnosť, ktorá by bola licencovaná na to, aby tieto služby vedela poskytovať. Ale príde to. Určite to príde a... To je to, čo som sa ťa pýtal aj v telefonáte, čiže teoreticky ja si môžem urobiť, akože je tu teoreticky tým pádom priestor, a nie, že na Slovensku, keďže je to európska legislatíva, dokonca v Európe, na business plan, teraz fikcia, založím si firmu a urobím že najvymakanejší internet banking, taký, že zabije všetky, normálne zomru, pôjdu, uvidia, začnú plakať túto pod stolom, tie ostatné bankingy, zaregistrujem sa u tej NBS-ky a začnem to poskytovať na základe tohto, maj účty, hoci kde, zaregistruj sa do nášho internet bankingu, spravuj si všetko cez nás za 2 eurá mesačne. Áno, taká možnosť tu je a osobne si myslím, že takáto situácia skutočne nastane. Lebo to je akože naozaj podľa mňa, že zaujímavý, ako keby to otvorilo niečo. Je to niečo, čo chcete robiť vy? Máme takéto nejaké ambície. Je pravda, že situácia, ktorá v nejakých iných segmentoch už dávno nastala, je o tom, že vyhráva tá spoločnosť, ktorá bude vlastniť klienta. Ako prvý to asi pochopil Amazon a preto vlastne Amazon vie, čo ten klient nakupuje, Amazon vie, ako sa ten klient správa. Oproti tomu tie firmy alebo tie obchody, ktoré sú za tým, o tom klientovi nevedia nič. Toto je presne to isté. Tá firma, ktorá bude mať ten najvymakanejší internet banking, bude vedieť o tom klientovi všetko a teda vyhrá. A my chceme vyhrať. To je pravda, že ty vlastne na jednej strane predávaš službu, na druhej strane predpokladám, že ďalšia verzia je, že dáš im to zadarmo, tú službu. A čítal som teraz veľmi dobrý slogan, že ak je to zadarmo, tak produkt si ty. Áno, presne. Takže budú niekde potom obchodovať tie tvoje údaje, ktorým pretečú cez to. Samozrejme ti povedia, že budeš anonymný, ani nebudú predpokladám zaujímať nejaké, akože to, aby to naparovali konkrétne na tvoju osobu, ale budú vedieť, že si z Bratislavy, máš vysokoškolské vzdelanie medzi 30-40 a... V tomto je možno trošku výhoda toho finančného segmentu, že je taký trošku pomalší, lebo toto sú veci, ktoré v iných odvetviach už fungujú. Fungujú na sociálnych sieťach, ľudia nemajú problém dávať zadarmo svoje údaje. Finančný sektor teda tým pádom nejde do niečoho nového, ide do niečoho, čo už tu existuje a čo je tu overené. Dobre, všetci, čo viete programovať API, prosím, zastavte sa za mnou po skončení tejto prednášky, mám pre vás ponuku. A nie, a zháňate nejakých ľudí? Sú to nejakí takí študenti, že dajme tomu by sa vám zišli a ak áno, čo by mali vedieť ľudia, keď chceli robiť u teba? Zháňame veľmi veľa ľudí, zháňame ľudí na rôznych pozíciách, veľa ľudí zháňame na bezpečnosť, práve kvôli tomu, že tá bezpečnosť tohto pohľadu je veľmi dôležitá. Zháňame analytikov, zháňame architektov, programátorov, všetky pozície od dizajnu, samotného riešenia, cez vývoj až po testovanie. Dobre, takže tento pán z VUBčky, čo má tu na hrudi napísané, že Svan, tak za ním potom prídite. A tuto v stánku stojím rád, zodpoviem akýkoľvek otázky. A ešte poďme rýchlo, máme presne 0 minút na nejaké otázky. Implementuje aj zmeny týkajúce sa GDPR legislatívy, ak áno, aké? Je to vaša vec ináč toto GDPR, ale nie je to nejaká vec marketingu, že proste znova všetkým ľuďom to tak potvrdí, ešte raz poklikať a... Je to aj naša vec, beží u nás na to projekt, je to náročný projekt, ktorý pôvodný odhad investície bol niekde na úrovni 1200 MDO, tým, že to v maji musí byť spustené, tak akože je to naša vec, robíme to, toto je možno jedna vec, ktorú ja mám ako výtku v Európskej únii, že mám pocit, že tie jednotlivé legislatívy spolu nehovoria. To znamená, PSD2 nám prikazuje robiť niečo, čo nám možno GDPR obmedzuje. Čiže ako keby to nebolo prepojené, a pri tomto prepojené je. Čo je vaša najväčšia výzva v práci na architektúre v ďalšom období? Inovácie. Inovácie, lebo všetci majú zažité banky alebo celkovo finančný sektor ako takých tých dinosaurov, kamení, ktorí sa nechcú posúvať ďalej. Není to pravda, je pravda, že máme strašne veľa zviazaných rúk s reguláciou práve, ale chceme sa posunúť ďalej, nechceme byť dinosaurus. Takže inovácie, čo znamená, každá inovácia, keď počujem slovo inovácia a spojenie hlavne s bankingom, tak hneď ma proste napadajú bezpečnostné problémy, lebo akože tam naozaj každá jedna
každý jeden kanál, ktorý pridáš na prepojenie klienta a platenie veci, tak tam ti znova toľko isto šitu bezpečnostného vystane. Áno, peniaze ide až v prvom rade, čiže je to veľmi citlivá téma. Na druhej strane technológie ako machine learning na základe, ktorého vieme analyzovať či už podvodné správanie alebo správanie klientov na nejaké marketingové akcie, to sú tie témy, analýza dát, to je budúcnosť, budúcnosť je dáta. Super, Tomáš, ja ti veľmi, počkaj, neplánuje VOB banka podporu kryptomien, dobrá otázka, asi nie na teba, ale povieš o tom niečo? Neviem, aké máme komerčné plány, za moje oddelenie môžem povedať, že tam máme viacero ľudí, ktorí sa o kryptomeny aktívne zaujímajú. Dobre, ale bankovo nevieš za to povedať nič. Dobre, Tomáš, ja ti veľmi pekne ďakujem, je 21.03, prešli sme to iba o 3 minútky a chcem si ti veľmi pekne poďakovať ešte raz. Kde máte ten stánoček? Vľavo rovno proti schodom PKV. Voláte sa VUB, tam bude Tomáš, hľadajú bezpečnostných ľudí hlavne, ale aj analytikov, architektov. Takže ešte raz ďakujem Tomášovi Horníčkovi, vedúcemu IT oddelenia architektúry z VUB. Ďakujem za pozornosť.